Mne sa na tomto páči, ako sa dá to najfrekventovanejšie slovenské slovo, ktoré sa bežne používa, veď bola aj taká knižka, že dosť bolo falických symbolov. Ako sa to dá povedať slušne, že falický symbol. Ja mám kamaráta, ktorý chodil do jedného gymu proste cvičiť, do tej cvičiteľne, a chodil tam istý poslanec za HZDS vtedy, a poviem aj meno, však volal sa Macuška, ktorý bol známy svojimi excesmi ďaleko, ďaleko za čiaru. A už na tretí týždeň to môj kamarát nevydržal, išiel za ním a hovorí: dobrý deň, pán poslanec, vy ste ten a ten? Áno, áno, to som ja, to som ja. A môžem vám vyjadriť svoj občiansky postoj? No nech sa páči, to už celá posilňa čakala. No tak dovolte iba, aby som vám vyjadril svoj občiansky postoj, vy ste veľký falický symbol. A odtedy, keď chceme niekomu naznačiť, áno, že by nemal niečo hovoriť alebo tak sa správať, tak vždy si povieme, tí, čo to vedia, mám ti vyjadriť svoj občiansky postoj.